The world as we know it is gone. What we called the mad virus appeared out of nowhere. It made people turn extremely violent, aggressive, and unrestrainable. Soon later, the infected became bloodthirsty, more like vampires than human. There was chaos, panic, and war for survival. Desperate people were just as dangerous as the virus itself. Even our loved ones could become a threat. The infection spread quickly throughout the entire globe. Every region, every country, every city. Dobre. Drastic measures were taken to get rid of the infected, but they all failed. The last chance for those who seemed immune was to hide in underground shelters. Ones that we improvised in garages and basements. Loaded with food, water, and air filtration systems. These were the places where we survived, sealed from the outside. Cool. For so long, we waited for any signal, any info that a cure had been found, that the situation stabilized. Instead, we listened as the world grew quiet. Our resources were becoming depleted. Life support systems were failing. No, to sobie jasne. Just as we were losing all hope, we received a distant call. This was the impulse we needed. There were others out there. We could come back to the surface. No more hiding. From the ruins of the old world, we will build our new home. Picking. Ty vole, to sa ako fakt banovce? To je jeba. Počkajte, dajte mi chvíľku. Prihlasujem sa na niečo. Čaká sa na správu piče. Musím dať takhle, dajte mi. No. 1, 5, 2, 2, 4, 6. OK. Thank you. Dobre, ahoj, verzu máme. Dobre. Takže. Na mestečku. Egrič všetkým. Nope, neotravuj. Europe. Ty vole, normálne, aha. Banovce. Dobre, ak to správne, ja čím sa otáča? Select the building. Nie, nemám issues. Jana Kačku. Bernolaková. Tufarská. Ty kokos, to jeba. Dívej, to má ja. Pavkovičo, oj, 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 oj. Hlavná cesta je kde? Tady? Nie, to je vlaková. Kamotepecká. Takže toto je môj činžak. Doslova v tomto činžaku bývam. Počkaj, kde je vlaková stanica? Tu je. OK. OK, hľadať, hľadať sradlo. OK,
Find something to eat as fast as possible. No. Vyber si jednotku. 585, je to ono. Kurňa, trafil som to. Create Arcane Food. OK. Takže toto je asi najbližšie. Distraction Building. Update Building. Jak si vyberiem? Ty, ako kde je ten oný? Celý squad, left mouse button. No áno, mám. Počkaj, prehľadaj budovy. Práve, hej, však nejde. To je čo za sračku? No. Imenie ser s tou melódiou. Počkaj, počkaj, toto si musíme zapad. Dobre, zvuk vypadný. Dobre, takže potrebujem nejak vybrať. Aha, tady. Create new squad, dobre. Cool. Poďte skúsiť sem požradlo. Ty to tu čekujú, cool. Nič neustalo? Nie. Nie, poď sem. Hľadajte, hľadajte papaničku. Dobre. Teďka. Máme do žradla. Poď domov. Jasné. Yes, that sounds like a good idea. Po domu. We have to think what to scavenge first. It will be best to check some shops or warehouses. OK. No ale to je na piču, no, lebo to sú nie žiadne obchody v okolí. Aha, takže takto vyberáme. We're on the move. OK. I'll point you where to go. Môžeme ešte vytvoriť nálezky. Poďte sa čeknúť. To jedno jedlo, málo. Ty poď napríklad sem. Náboje, cool. Dobre. OK. Try it. Počkaj, ej, dá sa to pauznúť, hezky. Operator. On my way. Reporting. We're on the move. Skenuješ? Nemám nič. Poď ukáž, či ešte niečo nájdeš. A ja keď nad tým rozmýšľam, ja si kameru presuniem semhle. Dobre. Sú plní. Ty to taký. Ty hľadajú žadlo, dobre, 3. Dobre, poď napríklad, tieťa pošlem sem. Ty poď sem. Vy ste plný žadla, dobre.
sun is getting low. We don't know what's going to happen during the night. Carry on. We need those resources. Sir, it is too dangerous for unarmed civilians to work after nightfall. Okay, let's be safe. Going there. Operator. Čo je blízko? Poď sem, poď sem. Nie, ty čekuj. Za Fortne. Ku. B. Pekne, máme hamiky. Tu je nič. Do prdela. Aha, takže môžem si vytvoriť, okej. Okay. Mohli by sme tu dať. A kurňa. Sir, just saw a group of infected. They might not be aware of our presence yet. Get ready to fight. Prečo, ja som mal dať radšej hide. Kde sú? Auto. Hostiles inbound. Natali. Kurňa. Adapt building into shelters for living quarters. Dobre. Mužka jedna. Otravná. Dopustíš sama? Dobre. A kurva. Easy. Počuli? Nepočuli. Dobre, zatiaľ nie je problém. My sme mohli zobrať... Tyhle majú pištolky. Tyto majú všetci pištolky. Poďte sem. No počkaj, počkaj. Queer order. Tak multiple sa trvala. Môžem ho nejak premeniť? Distract. Adapt. Daj tam shelter. Jasné, nie je drevo, okej. Okay. Zajímavá hra. Počkaj, musíme dať rýchlosť. Trojka? Ne. OK, takže tuto pobehujú. Celkom dosť ich tu je. Dobre, ide ráno, super. Okoľkej opustia? 5.01. Boss, you know that tall building at... If we get there, we could see much... Okay. Yeah, that's a great idea. Check it out now. I kokos, zakladám, no na dubničku sa jebať. Ako to je prdel, že si takto miesto môžeš svoje. Počkaj, kde mám svoju?
Agree. Let's build a wooden tower. Operator. Počkaj, kde sme my? Tady, okej. Okay. Aha. Takže to menia. To je cool. Dobre, potrebujeme nájsť gather wood. Hej, tak to je pecka. Let's investigate. Počkaj, ide. Tu môžu byť ľudia. Tady. Dobre, sklad 1, ako tam. Jako je to dobrá štreka, ale... Snad to zvládneme. Jej, tu spia zombici, to je prdela. Patrne. Ja tam to stihnú prebehnúť. Kým začne nás? Dobre, toto ťažia to drevo. Squad 2, poď. Počekové napríklad. No, ukáž sa. Jasné, bereme vás. Nový survici, why not? Ale pôjdu okolo tých zombíkov, takže bacha. Aha, search done, okej. Okay. Poďme prehľadávať. Takže tu je budova so zombíkmi, okej. Okay. A vypadá to, že tí tipci normálne vytvárajú halus shelter. Toto drevo sekajú. A chceme postavať tu watchtower. Niekto zatiaľ nefarmí. Je building. Ja oni to už čekli, tam nič. Cool. Čakujte. Dobre, môžeme vytvoriť ďalšiu skladu. A nech naťažia drevo. Náboje. Co to je? Tohle by sme mohli premeniť na warehouse. Ten shelter budeme mať za chvíľu hotový. Pozaj surky. Toto je čo? Canned food, OK. Takže môže v tom byť žrádlo. Ty cool. Ty si takto proste čakuješ. Nie je to zlé. Tento činžak by sme mohli odpaliť. Zničiť a nafarmiť z toho tehličky.
Takže. Self area of working by dragging. Nope. Takhle to nebude. Podobejský. Počkaj, teraz, ktorý? Keby sme chceli Briggs. Funguje. Cool, dobre. Jak postávam? Pick up the vehicle with squad. The building in the shelter for living. OK. Vypadcem. Tohle je čo, lekárka? Find able resources. OK, takže môžeme tam nájsť nejaké súrky. A kurie. Zdrajte, zdrajte. Už vybehli von. Viem, veľmi skoro vyšli von. Kurňa. Nope, nope. Zapte to. Nice. Horda. Nope. Audio mi príde až moc hlasné. Dobre. Continue. Carry sewer. Aha, do piče. Sú dosť blízko. Čuraci. Poďme, poďme, lehnite. Dobre, tak toto budeme mať. Build a wooden tower. House. Vežička. Á, tady. Cool. Za tieto. Počkaj, aké HPčka má? 8600. Dobre, pohoda. Antena. Ako grafika, nič moc, ale je to zaujímavé. 8300 pečiek, ty vole. Build. Čiže pole, ktoré je vhodné na sadenie. Cookhouse.
Yeah. To je pohoda. 16 nábojov. Žadla máme dosť. Nie je to zlé. Mohlo sa mi nelíbi. Poďte sem. Poďte napríklad sem, dobre. Dobre, kto to dokončil, to prehľadávanie? Tyhle. Nenašli skoro nič. The survivors that we took in, they have some important info that we could use. They speak of various kinds of infected. Okay. Okay. Let them rest. Operator. Roger. Radlo. Ready for action. Čo si našiel, Mojko? To scavenger stále. Tieto toto stávajú. To sa by plné. Medkit. To beru. To auto musíme ísť poriešiť. Aha, tak to tu ukazuje, už je, už chápem. To čeknúť. Ty majú plné zbranie. Vy poďte. Semhle. Kde je ten dom, v ktorom spali tí zombici? OK. Díky, bráško. Pozri žiadlo. Kde sú? Idú hen tam. Ty si to čekol. Poďte tie malé prkotiny pozrieť. Dobre, tu budú náboje. Aspoň vypadá. Cool. Je, oni majú one. Plno, hej. To sa mi ľúbi, že automaticky, jak nájdu onu, čistá strieľa. Kúrňa. Ty pičo. No dobré. To nám pekne začalo. Poďte do headquadrov. Máme už dostavený shelter? Nemáme, iba nám drevo stále. A tiež chceme postavať... Koľko workrov? 5, dobre. No nemáme kov. Drevo tam ponosia, ale... Metal asi nie, či? A máme 7.
Nejaké tehličky. Dobre, pauzíme čas, skúsime Gather Bricks. Skús túto. Teďka. Parta. Poďte domov do sil, počkaj, tu je. No, máme plnú žiadla, OK. Poďte do bejsky. Chápem. Nemusíš mi to hovoriť dva razy. A dobre, takže takto zo shiftom i tam. Cool. Kvátky. Jedie tu bejské, dobre. Ty pod napríklad. Ty to krpaté. To počekuj. Squad 5 nenašlo nič. Dobre, ukáž. Vežička sa nám stáva. Počkaj, keby som skúsil Gathering Metal. Oj. Kedy sú vonku? Dobre. Nie, srte na to. Čo to je? Tools? Vy ste sa prečo nevrátili? Dneska mne budú žiadny infikovaní, cool. Čiže discard. Hej, nemôžeš si oni hilnúť? Tak ich hilniem. Squad resources, počkaj, split. Exchange, go to headquarters, disband. Nie. Vyžičke sa nikto nie... Chyba nám kov. Takže... Gather metal. Aha, chápem. To sú tyčky. Cool. Ty pecka. Search done. Let's do it. No. Operator, building clear. Building clear. There's nothing left. Ready for action. Operator, building clear. Clear. Search done. Roger.
research done. Ready for action. Yeah, it's just going through, okay. Receiving. Let's do it. On my way. We're on the move. We're missing resources. Neboj sa, poslal som ich. Builder, scavenger. Máme si 10 scavengerov. Teraz by mala vyletieť nejaká horda. Čo by... Aha, OK. Čím to bolo? Go back to headquarters. Či to bolo to tlačítko? Vyskúmi. Not enough science. OK, jak získam science? Reporting. To sú ktorí? Títo? Ready for action. Je to peťka, OK. Roger. Takže mal som dať viac typkov. Takto na zbieranie suriek. A to je cool normálne, že ty musíš proste stromy, čo sú tam. Clear. Ktorý? Operator. Jej, to je to bolo. Go to headquarters. Waiting orders. Operator, clear. Sorky, ešte jedna ich chyba, takže poďte napríklad toto čeknúť. Ja bych taký rád. We're going to need some metal too. Car wreckages can be a good source, or we can deconstruct some buildings. Send work field. Oh. Infected inside. Kurňa, kde? Let's go there. Operator. On my way. No dobre. Čiže stále som nezistil. Už je postavená? Zbieravkou, cool. Jak to tu rozhodne, rozkladajú. Dobre. O, dej zás. No jasné. Hľadajte. Reporting. Ready for action. On my way. Poďte.
Ako už sme to pr... Hej, a nič? To sú džebejty samé. Ideme klepnúť. A nie, nie sú ľudia, okej. Okay. Cool. Proste lampy a všetko sa rozkladá. No. Cookhouse. Čo by sme mohli... No neviem. Počkaj, ja som v noci bol von. Ja počkaj, bol ten oný plný mesiac. Takže, chápem, chápem. No poďme sa pozrieť na to auto. Kde to bolo? Tady. Fuel canister unknown. OK. Autobobis. Tohle čo? We're running out of stock. Takže z tohto by sa dal spraviť sklad. A môžeme mať asi aj viac headquarters, že? Čekujú. Tu by sme mohli spraviť ďalší sklad. To by sme mohli postaviť farmičky. Jak pokračujete, už sa postavila tá väža? Nie drevo. A kurňa. By to bolo celkom pekný. Dobre. Poďte do bejsky. Ďalšie ako na tom. Čekujte, čekujte, čekujte. Kamoš, sme mali dostatok dreva. Ne. To zruš, to nebudeme jeho, ne. Je tu. Je on to už čekol? To sa mi nezdá. Pozri, kde to doby na okolí? Bag of grain. Cool. Let's do it. Waiting orders. Going there. Roger. Clear. Pizzeria Palermo, tam náboje nešli, kokos. Čiže keď nad tým tak rozmýšľam, tohle by sme mohli dekonstreknúť. A dáme postavať a Metal Gate, áno, to sme chceli. Ty vole, to je cool. Sa vráti do bejsky. Aj vy sa vráti do bejsky radšej.
Kľúci, nesarte mne. Čakazí noc. No. Builder. 7 detí, To je normálne aj tovareň? To sa mi líbí. Vyzerá, že sa healujú. Automaticky. Ty vole. Nice. Počkaj, ja rozložím nejaké skvady. Môžeme viac builderov. Píču, radci. Dobre, vyzerá to, že máme deň. Musel ten shelter postaviť, ale asi to zrušíme. Cool. Takže z toho dostaneme surky. Milajky, dobre, takže dáme. Dobre. Máme 3 sklady. A ako tie surky prenesieme? Toto ničia. Najprv drevo získavame. Dobre. Aha, oni to opravujú. Cool. Kde sme chceli ísť? Poďte pozrieť to auto. I najprv poďte sem. Potom sem. Potom sem, dobre. Ale ste dosť načatí. 2 dní sa bude obnovovať, ty kokos. Dobre, farming to potrebuje. Počkaj, tú bránu by sme mohli postavať. Rozbí ho. Taký ho rozbí. Cool. Dobre, ja by som zobral. Tady môžu byť nejaké memiky. Počkaj, oni už to auto riešili. Okej, poď sem. S tým autom. Cool. We're on the move. Roger.
On my way. Hej, kokot! Jebe ti? Jebnutý debil. A teraz pustíme. Hej, to je cool. Tak sa ten činček pekne aha. Nice. Area cleared. Dobre, ja chcem postavať. Nie. I kokos, ako... Príde mi to také ešte úplne nedomyslené, ale... Aha, dvaja. Okay. We'll build one. Tam je to auto. No ukáž. Vy ste čo boli teraz seknutí? Nechápem. There's no space to store. Ale bude. Stop working. Start winding down for some rest. Aha, to môžeme upravovať, cool. Dobre, toto zase zničím. No, dobre, ako... Nie je to zlé. Celkom zaujímavá hra. No jasné, kurvy. Dominant type human, takže bude na mňa útočiť ešte aj niečo iné ako ľudia. No super, teším sa. Dobre, ale toto sme celkom dojebali. Je počkaj, toto sú headquarters. Keby som chcel... Nechcem ničiť. Dobre, počkaj. Je to autosavik, takže pohoda. No. Teďka sa chceme pustiť. Nope. Dáme si zombie survivors, nie? Ugh.